Maturanti Mijavskej strednej priemyselnej školy sa 7. júna po 4 rokoch štúdia definitívne rozlúčili s pedagógmi i so školou. Od svojich triednych učiteľiek si prevzali maturitné vysvedčenia a uzatvorili tak jednu dôležitú kapitolu života. 52 žiakov úspešne teda zložilo maturitné skúšky v minulých dňoch a dnes sme teda po vzore z minulého roku spravili slávnostný program, slávnostné teda odozdávanie maturitných vysvedčení plus ocenenie najlepších žiakov na škole. 13 žiakov si prebralo od spoločnosti Slovarm významné ocenenia za výbornú reprezentáciu školy, prospech, za veľmi dobrý prístup k povinnostiam. Takže našou snahou je vychovávať svedomitých, pracovitých, zodpovedných ľudí a myslím si, že z tohto ročníka veľmi veľa žiakov nájde uplatnenie v živote a budú úspešní či už v zamestnaniach alebo na štúdiách na vysokej škole. V prvom ročníku bola ešte karanténa, kedy sme sa s kolektívom mojej triedy ani nejak nepoznali. Čiže odtiaľ mám dosť spomienok, iba čo sa týka toho vyučovania cez počítač. Ale potom od druhého ročníka sme sa začali tak viac baviť. Sme začali chodiť po exkurziách, po výletoch aj s pani učiteľkou triednou. A myslím si, že sme boli celkom dobrý kolektív a užil som si tie 4 roky tuto na tejto škole. Myslím si, že budem dobre spomínať na túto školu. Veľa zážitkov mám odtiaľto nie len s mojou triedou, ale aj s ostatnými žiakmi, keď sme sa postretávali aj na lyžiarskom. Tak bude to veľmi pestré, tie spomienky. Akí boli učitelia na priemyslovke? Veľmi dobrí, si myslím. Snažili sa nám pomáhať, ako mohli. Veľmi priateľskí, vždycky sa dalo s nimi dohodnúť. Super, myslím si. Veľa sme toho zažili ako trieda, ale aj s učiteľmi. Určite sme sa aj na hodinách veľa zasmiali. A sú to také formatívne roky nášho života, takže určite sa nám to usadí v pamäti. Každá práca prináša aj niečo horšie niekedy, niečo dobré, niekedy krásne a všetky asi chvíle určite budú spomínané s úctou, láskou, lebo nielen, že my naučíme niečo študentov, ale študenti naučia vždycky niečo aj nás. Dúfam, že sa s nimi budem stretávať, tak aspoň slúbili a že si budeme spolu aj naďalej vychádzať aj. Myslím, že určite ma prídu pozrieť. Odchádzajú 4 pedagógovia do dôchodkového veku, za čo im teda patrí poďakovanie, lebo pracovali u nás viacej ako 40 rokov. Takisto odchádza náš teda bývalý riaditeľ školy. Ale teda môžem povedať, že personálne máme túto vec vyriešenú a od budúceho roka školského máme adekvátne náhrady za týchto kolegov, prídu k nám ostrelaní skúsení pedagógovia. Učil som približne od roku 1983, teda vyše 41 rokov a spomienky budú len tie najkrajšie. Či na tisícky študentov, lepších i horších, ale hlavne tých lepších, krásnych mladých ľudí, a hlavne na svojich kolegov, ktorí mi strašne veľa dali a mnohí z nich mi už aj chýbajú, ale tie spomienky vždy zostanú navždy. Prijímacie skúšky dopadli na 1-. Mali sme schválenú kvotu 80 žiakov, ktorých sme mohli prijať, takže prijali sme 78, takže považujem to za veľký úspech vzhľadom k tomu, aká je populácia, aké je množstvo škôl v našom regióne, takže považujem to za veľký úspech, že žiaci prijavili v takomto veľkom počte záujem. Odbory budeme otvárať tie isté, čo tento rok, plus nový odbor 4-ročný s maturitou strojárstvo. Takže toto sme sa dohodli po konzultácii s firmami nášho regiónu, že odbor strojárstvo by mal veľké uplatnenie teda tu na zamestnaní v našich firmách v našom regióne, takže preto sme tento odbor znova ponúkli do ponuky a teda verím, že v budúcnosti sa nájde dostatok študentov, ktorí budú mať záujem študovať tento odbor.